Novomestský Superbiker. Malý klub s veľkými výsledkami. Šport má byť najmä zábava a ak nás to baví, prichádzajú výsledky. V aktuálnej sezóne sa nachádzame v rebríčku slovenských 57 klubov na 2. mieste v rebríčku Cross Country. Deti s chuťou trénovať a súťažiť. Finančnú podporu potrebujeme najmä na materiálne zabezpečenie, na výjazdy na preteky a tréningové sústredenia. Ak máš chuť súťažiť v horskej cyklistike, pridaj sa k nám. Ďakujeme.